Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes sa nachádzam na jednom špeciálnom a zachovalom mieste, ktoré je ukryté niekde hlboko v lesoch východného Slovenska. Toto miesto je takmer nedotknuté, vandali ani zlodeji ho zatiaľ nenašli a tým pádom je celé pôvodné vybavenie budovy ešte stále na svojom mieste. Poďme sa teda pozrieť spoločne do útrob tohto veľkého štvorposchodového hotela a uvidíme, čo zaujímavé sa v ňom skrýva. Momentálne sa pohybujeme v priestoroch bývalej kuchyne. Môžeme vidieť, že všetky kuchynské spotrebiče sú stále tu. Taktiež si ale môžeme všimnúť, že s nejakými vecami už niekto manipuloval. Myslím, že sa jednalo o zlodejov, ktorí si sem tieto predmety nachystali a plánujú sa po ne vrátiť. Vzadu za kuchyňou sme objavili toto malé nenápadné schodisko. Kedysi bolo určené len pre zamestnancov a pomocou neho sa dostaneme do najzaujímavejšej časti hotela. Schodisko nás doviedlo do časti, kde boli kedysi ubytovaní zamestnanci. Toto bola napríklad izba číslo 3. Jej steny už sú pokryté čiernou plesňou. Hotel je uzatvorený už veľmi dlhú dobu. Jediné kalendáre, ktoré sme v budove objavili, boli z roku 2004. Ak bol tento rok posledným, kedy hotel fungoval, znamená to, že už bude opustený viac ako 20 rokov. Ak je naozaj pravda, že hotel je mimo prevádzky už takú dlhú dobu, si myslím, že je naozaj v perfektnom stave. Myslím, že je to jedine kvôli jeho polohe. Je naozaj veľmi dobre ukrytý pred ľuďmi a prístupová cesta k nemu je dosť náročná. Práve vstupujem do podľa mňa najkrajšej časti hotela. Kedysi tu bol bar a vináreň. Nachádza sa tu takýto starý barový pult a hneď vedľa neho je vináreň. Vzadu som objavil takúto veľkú šachovnicu. Nič podobné som na opustenom mieste ešte nikdy nenašiel. Stoly a kreslá sú usporiadané, ako by tu prebiehala nejaká schôdzka. Na barovom pulte leží stará krabička z čaju. Jeho dátum spotreby skončil v decembri v roku 2002, takže tento čaj je starší ako ja. V malom sklade na zemi ešte leží bednička so starými minerálkami. Tým zase skončila spotreba o rok skôr, v roku 2001. Opúšťam túto peknú miestnosť a vrátil som sa späť do hlavnej vstupnej haly. Tu už sa nachádzalo schodisko pre hostí a vychádzam na prvé poschodie. Celým poschodím sa tiahne táto dlhá chodba a na nej sa už nachádzajú jednotlivé izby pre hostí. Prvá miestnosť nebola izba, ale kancelária. Kedysi tu sedával prevádzkar alebo prevádzkarka hotela. Je tu trochu neporiadok, niekto to tu už musel prehľadať. Teraz idem nazrieť do prvých izieb. Ich vybavenie bolo jednoduché. Zopár poschodových postelí, nočné stolíky a veľká skriňa na oblečenie. Záchody a kúpeľne boli samozrejme iba jedny pre celú chodbu. Posledná izba na chodbe je ale odlišná. Pôsobí luxusnejším dojmom. Myslím, že tu kedysi býval prevádzkar. Ako jediný mal na izbe k dispozícii televízor. Nazrel som aj do pánskej kúpeľne. Mali tu 2 sprchy, 4 umývadlá a 2 záchody.
Posledná miestnosť na poschodí je sklad postelnej bielizne, ale taktiež tu skladovali aj rôzne spoločenské hry a dokonca aj niekoľko starých televízorov. Takže som sa zrejme mýlil a správca nebol jediný, kto mal na izbe telku. Teraz už sa nachádzam na ďalšom poschodí a v tejto izbe sú dokorán otvorené balkónové dvere. Cez ne sa do budovy dostávajú rôzne vtáky a netopiere a za chvíľu vám ukážem, čo tu po sebe za tie roky zanechali. Jednotlivé izby sa dosť podobajú a preto vám ich nebudem všetky ukazovať. Pokračujem na vyššie poschodia. Na jednom zo starých televízorov leží dobová fotografia tohto hotela. Podľa nej zistujem, že kedysi tu fungoval pionierský tábor. To, že tu fungoval pionierský tábor, nám potvrdil aj jeden starý pán, ktorého sme náhodou stretli pri odchode z hotela. Ďalej nám prezradil, že aj on sám tu bol kedysi v pionierskom tábore a zaspomínal si na staré dobré časy. Vraj kedysi tento tábor prevádzkoval jeden banský závod, no keď budovu získal nový majiteľ, začalo to tu pomaly upadať, až celé zariadenie úplne skrachovalo. Keď sme vyšli pred hotel, objavili sme ešte tento vonkajší bazén. Ak sa vám video z tohto pekného miesta páčilo, určite nezabudnite hodiť like, pokiaľ ste tu noví, tak sa prihláste na odber, aby vám neuniklo žiadne nové video. A ja dúfam, že sa uvidíme aj na budúce na ďalšom zaujímavom opustenom mieste a čaute.